tak myslím, že hru sme mali naše moci. Na začiatku hostujúci dobre bránili. My sme hrali vlastne doplník, ale prišiel ten gól ešte dôležitý v prvom polčase, kedy sa nám začal lepšie druhý polčas hrať, kombinovať a potom prišli tie ďalšie dva góly. Mali sme tam aj hluchú pasáž, keď bol za stavu 1-0, ale chvála Bohu, že dali sme ten druhý gól a ukludnili sa, ešte potom pridali tretí, čiže z našho pohľadu podľa mňa dnes vydarený zápas. Bolo na Miačanoch vidno, že sú v takom láfe, že sú nováčik druhej ligy, že sú druhí a bolo na nich takú obrovskú motiváciu? Určite, boli výborne organizovaní. Všetci keď stratili loptu, všetci pod loptu a veľmi ťažko sa hralo. Majú veľmi dobré individuality, čo hrávali aj celú ligu, čiže aj zahraničné ligy, čiže určite. Ako si to s Martinom, aby som rozdelil v strede pola, lebo bolo vidno, že dnes si bol vlastne ty ten aktívnejší, keď si tam taký dynamick v tom týme. Nemyslím si, že aktívnejší, ale tak viditeľnejší. Sme zohratí, keď hráme spolu v strede, čiže sedí nám to spolu, tak rozumieme sa. Vo Vionici teraz vlastne pri zranení Peťa Kuráčka prebral tú lovu v strede pola. Ako sa tam cítiš? Možno radíte aj Peťou o nejakých veciach? Tak Peťo mi neradí, ale snažím sa hrať to, čo hral on. Možno, že ešte niečo viac tam pridať, čiže dúfam, že ho nahradím tak, ako Peťo hral. Dúfam, že to bude dobre. Ako si videl ten svoj prvý gól? Martin mi dobre prihral, videl ma a predal som si ju, tréner povedal, že mám strieľať, tak som to vystrelil. Sice troška so šťastím tečovaná bola, ale tak som rád, že to nám padlo. Hral sa dnes lepšie možno kvôli tomu, že Miačanov prišla podporiť dosť zlučná skupinka fanúšikov? Tak určite tí diváci spravili aspoň tú kulisu, čiže podpora tam určite bola aj z ich strany, nielen pre Miavčanov, ale aj pre nás. Čo toto víťazstvo znamená pred sobotnejším zápasom? Tak hlavne psychická podpora, aby sa nám lepšie v sobotu hralo, sme boli uvoľnenejší, takže v sobotu ideme